Dobre, už to mám asi aj dobre. Čau ľudia, dneska si zahráme Control Europe a dúfam, že budeme mať celú Európu, pretože chcem získať celú Európu. Ešte neviem, za čo budeme hrať, ale asi za Slovensko si vyberiem. Dobre, už sa pripájam na nový server, aby som si mohol aj vybrať krajinu, za ktorú chcem hrať. Dobre. A pôjdem za moje milované Slovensko. Ja. Ju. Kaptajn 1. Raz som hral za Nemecko a s Nemeckom som bol nejak, že v Švédsku. A musím počkať, kým sa mi toto blbec sa mi ten pripojí. Počkaj, musím ísť na iný server. Sorry. To bude asi ešte chvíľu trvať a vám to strihnem. Počkaj, Žeby! Konečne! No ešte sa mne nejaký blbec môže napojiť, tak no dúfam. Že ne. Ja to chvíľu počkám. Zatiaľ vyupgradím si Bratislavu. Aby som potom ukázal tým hnusným Maďarom. Dobre, som tu furt sám. Ale ešte neviem, že či to... Ešte musím ísť do výskumov. Toto výskumám a teraz asi aj počkám, kým budem môcť vyskúmať tie tanky. Ale asi justifnem Varna. Ešte nie, že ešte nemám ani armádu. Mám damage väčší. Treba viac. Prečo tu akože nie sú Košice, ale je to Poprad. Vysvetlia. Počkajte. Dobre, som tu späť. Teraz som späť. Vyjadrením Košice, síce je to Poprad, ale mám tu byť Košice. Kňam peniaze, 1 milión, dobre. Postavím nejaké tanky. Tak. Padnú sa mi tanky tam. Dobre, som tu sám, už toho sa nikto na mňa nepripojí. Dobre. Správame o tesajdu. Justifujeme vár, aby som potom nemusel čakať. Ja rýchlo, ty kokos. Dobre. Dúfam, že majú ešte. Zantas coming to your capital Bratislava. 10 milión. Ježiš. Počkať, jaký... Musím s ním zapísať trade, aby sa... Dobre, aby na mňa neútočil. Deklarár. Musím ísť takým. Nebojte sa, že nachádzajú Indii v Viete.
server. Keď bude on sa nič nevie, odkedy do vás to most. Čo? Odkiaľ má toľko peňazí? Povedz. Yes! Yes! Máme Slovenskú ríšu. Ríša to musí byť ešte, keď to bude väčšie. Penízky. Toto. A dám toto a toto. Ja som išiel asi na týchto. Ale musí sa mi formovať síť. Chce na mňa zaútočiť vôbec nos? Čtať? Pač do ksichtu dostane. Plus to dobiť. Tak, teraz jeden veľký a druhý. Tak vezmem vyakredenie ešte, aj toto sa vyakredenie takto. Technológie. Vyakredenie si. Kebyže nemá ísť z Detleru. Ne, on Detlerová. Ja keby mu nepravil. On teraz. Ty sa odkiaľ ich má, povedz mi odkiaľ ich máš. Kam sa to približuješ k mojim hraniciam? Co ty myslíš? Ježiš, ja tu stojím, jak neviem co to. Nebudem to vieť. Takže ja si toto video za chvíľu končím, pre ono napadne. Má to úplne celú cestu. To je môj server, ja ti tu dám. Germany, yes. Máš už odáň Slovakia, než to by som mal teda nevrátnic.
ja tu čekám, keď sa niekto vyjadrí, som posledný, jupi. Bilión. Mám drediť. Taš. Ty vole, moja peňaženka bola. Poďme na Česko. Tak. A toto neovládne, že to Rusko úplne ničí Nemecko. Ty vole, on má jaké obrovské armády. Keď detstvo ide za Rusko. A ja som detstvo, čo už. Poď. Justifívar Adriantický Jakub. Ale ty kokos, to Rusko tu dominuje celú Európu. Ja nebudem mať čo napríklad zjesť, ty kokos. Jedna to robím takto, aby som ich to musel posielať, ale ty vytančíš na Prahu. Pretože my máme Bratislava, oni majú Prahu, tu sa to volá po česky Praha. Kam ideš? Kam sa chystáš? Ježiši, no čo, toto je môj koniec. To je môj koniec. To neviem hrať, ja neviem hrať žiadny Hearts of Iron. No, však to neviem hrať. No, vie, ospelácia, no ja neviem. No to už doby tu, ty kukus. Ja tam posielam tankové divízie, bez tankov sa priznám. Ale tam sa to chystáš. No ty, prosím, Rusko, nie, to nemôžeš takúto vojnu zráca hnusný jeden. Vieš, Česko. Som dal skončiť. To bude strašne krátke video, ale to už to musel dobe na mňa zautočiť. Dobre, to asi. No moc veľkú ríšu teda ja nemám, ale... už sa to chystajú. Ja som úplne mŕtvý. Ty poď sem. On je jaký je silný? Jaký ty koko? On to úplne ničí všetko. Ne. Toto je úplne, že to... On to úplne ničí, ne? On to ničí. Čaká, toto ne, Bratislavu, nie. Som mŕtvy, takže čaute. To nebol teda moc dobrý gameplay.